Dobrý deň, priatelia. Dnes by som sa chcel vyjadriť k veľmi komplikovanej téme. Je to konflikt medzi Izraelom a Palestínou. Toto sa nedá celkom úplne že v skratke nejak vyjadriť, alebo ja len k tomuto chcem dodať, že Izrael je náš dlhoročný priateľ a partner na medzinárodnej diplomatickej úrovni. V počiatkoch vzniku štátu Izrael im veľmi pomohla Československá republika tým, že sme tam boli výrazným dodávateľom zbraní a teda sme boli jeden z najväčších podporovateľov Izraela z celého sveta. To je ale minulosť. Celkovo aj ten vznik toho štátu Izrael bol veľmi komplikovaný. Tam došlo k istému podvodu na Palestíncoch, aj v podstate na Izraelcoch, lebo Angličania slúbili aj jedným, aj druhým územie. Takže od začiatku vznik je taký jemne kontroverzný, by som to povedal. My však ako Slovensko, ako som už spomínal, sme spojencami Izraela a ja samozrejme tiež podporujem Izrael. Ale čo som prekvapený v diskusiách aj mojich známych, ktorí podporujú Palestínu, ale nie ako celkom Palestínu, lebo však palestínsky ľud samozrejme utlačený tiež by si zaslúžil dôstojný život a sebaurčenie, ale podporujú útoky Hamasu. Teroristické útoky, keď niekto podporuje, to je niečo pre mňa absolútne nepriateľné, úplne nenormálne by som povedal. Len si predstavte, že máte tam nejakú rodinu, máte tam syna, sestru alebo ja neviem, rodičov, zrazu ich prepadne nejaký šialenec nafetovaný a začne ich tam zabíjať alebo vybuchne bomba alebo podobné veci. Čiže nerozumiem tomu úplne, jak môže niekto podporovať Hamas ako teroristickú organizáciu, verejne sa vyjadri, však nech útočia. Ono to je možno skryté, možno to je taká u nás na Slovensku, čo som si vôbec nechcel pripúšťať, taký ten skrytý antisemitizmus, ktorý naozaj tu existuje. V prípade akéhokoľvek problému alebo niečo, tak hneď ľudia začnú poukazovať, že čak to sú oni za to zodpovední, čo je absolútne nezmysel samozrejme. Ale tak tu na Slovensku sme xenofóbi a máme tu strach z nepoznaného. V podstate ja sa tiež priznám, ja tiež niektoré skupiny obyvateľov nemám voči nim dôveru, lebo však sa s nimi aj nestretám, takže toto sa môže stať. Čo by som chcel v záveru povedať? Ľudia, študujte, utvorte si svoj názor, majte otvorenú myseľ. V tomto konflikte je to veľmi komplikované a prikláňať sa buď na jednu stranu na 100% alebo na druhú stranu na 100% je, si osobne ja myslím, že nie je úplne šťastné. Ďakujem pekne a pekný deň prajem.